Trvalo mi 10 rokov, kým som sa toto naučil, ale tebe to vysvetlím za 1 minútu. 1. Život na nikoho nečaká, každý deň vstaň a bojuj ďalej, nech sa deje čokoľvek. 2. Dávaj si na seba pozor. Ak sa ti niečo stane, svet pôjde ďalej a ty zostaneš pozadu. 3. Ak nebudeš pracovať na svojom vysnívanom živote, niekto si ťa najme, aby si pomohol vybudovať ten jeho. 4. Pracuj v tichosti, oslavuj súkromí. Ľudia radi kázia veci. 5. Netráp sa minulosťou. Pouč sa z nej a posun sa ďalej. 6. Nikomu na tebe nezáleží tak, ako si myslíš. Pracuj tvrdšie a zlepšuj sa každý deň. 7. Ignoruj rady od ľudí, ktorí nežijú život, aký by si chcel žiť ty. 8. Ovládaj svoje emócie. Pokojná myseľ zvládne akúkoľvek situáciu. 9. Ak stretneš niekoho lepšieho, nezáviď. Požiadaj o radu a spolupracuj. 10. Skutočný pokoj nájdeš, keď sa budeš starať len o svoje veci.